No, ani nie tak na helme, ako vás mám proste na hlave oputaných. Nebudeme sa o tom baviť. Čo, dobre smerujete? Sú tu hádky, no. Ja som nikdy nešla 350 Z-kom po ceste. Ste sa zbláznili? Akože s týmto? A s hentým? Nie, neexistuje. Akože toto auto cestu v živote nevidelo. No, Martin nám požičal zváračku a zvára sa tu vo veľkom. Dneska čo si pozvárame, ale tým, že nemáme diely, čo potrebujeme, tak žiaľ, viacej toho tu dnes neurobíme. Ja zavriem oči a vy sa pozerajte, jak sa zvára. Aby som hasičov nevolal. Neboj sa, Lúbko, neboj sa. Všetko je na porádečku. Nie, nestreamuje sa mi zle. Je to akože celkom fajn, že nemusím mať obidve ruky. My ideme dávať dole ten plastidip, som sa rozhodla. A kúpili sme teplovzdušku. Není taká silná kontaktná šošovka. Čo, ideš zvárať aj ty? Nie, idem dávať dole ten plastidip. Niečo, čo nemôžem posrať. Není banner dole, tu je. Dobre, už ste videli dosť, už ma nebavíme zatvorené oči. Teplo. Dobre, už to začne byť horúce, to mi do ksichtu. Vybral by som tie ostrkovače najprv, tie záslepky, lebo to bude pod nimi. Toto by som rozobral. Dobre, tak najprv ich treba dať dole, tak. Dobre, takže moju prácu prebral Matrix, výborne. Tak to sa nenápadne pozbavujeme všetkých odpovedností. Štandardná Nina. Ale poradne fúkaň. Nemám taký potlak. My god. Neviem, z aké ďalky to mám práve robiť. A nie, že mi tam budeš ruku nahrievať. Nahrievať, chod si iné nájsť, Neviem si hlav nájsť. Nájdi si lebo. Ide dole aj lak, vieš. Tam není lak. Tuto není lak na tom nárazníku, hen. Dobre, stačí. Ideálne, keď sme to na jednu kôpku hádzali, nech tu není všade ten plastidip. A hlavne, keď si to aj budeš držať, budeš cítiť, keď to máš... Vykrytý biovorka. Tak ho nechajte na jednotke, aby sa trošičku dochladila. Aha. No to lípko už by sme prakticky mali. Teda ten nárazník predný. Toto není zaplastidipované, že? Čo? Toto není zaplastidipované. Ale je. Je? Či pána. To sú krásne zvary, žečet. Tu mi Uchy opravuje dvere. Sme to tu trošku povybárali. A toto neviem, či budeme fixovať, alebo sa to nechá tak, alebo ja neviem. Neviem, či keď to bude... Môžeme skúsiť a uvidíme. To bude tréning. Pozrite, kto nás prišiel pozrieť. Odpadla som práve. Jimbo, ja niečo pre teba mám. Japonské sake, čo som mu kúpila. Japonské sake pre samuraja. Čo hovoríš na naše postupy a pokroky? Kým tam dali ten plastidip, tak to vyzeralo dobre. Že? Dobre, môžeš to ísť už tuto odlepovať, túto stranu. Nejakú zúrku. Musím ťa tento rozhod. A to je koľko zlá. Ja môžu teda dopíšať túto. No, má to čo robiť. Áno, no v lete by som chcela, aby to jazdilo, tak apríl, maj. Toto platí, ja a sponzori. Dáme krydlo, jasné, nejaké úplne fajné, veľké. Platí to Soros ako všetko na tomto kanále. Inak ako to dneska teda vidíme? Čo tam ešte? Roboty je moc. Jimbo prišiel a povedal. Nakoľko skomplikovala. Martin môže cez január rezať a príde s čím skôr. Dobre, a dneska teda už nič? Jak nič, ešte nemám okto poskladané. A na Z-ku, na RX-8? Tam musíme prvé ten interiér vyhádzať. No, môžete robiť interiér.
Poďme pracovať, čo je toto za morálku, tak toto na jaro nevyjede. Nevyjede. Muchy, podáš mi to vápo, prosím ťa? Ne. Daj. Daj mi ropu. Čo ti mám dať, ropu? Uchál. Nedám, ovačku mám. Ovačku, no. Vítka! Nedám určite. Na moju kontu. Daj to sem. A vzťaky, pozri to. Sleduj to. To je extrém. Lína v akcii. Doslova. Jau! Au, to boli, pusti. Nezabralo. Jaký to je návač. Idem robiť ja radšej teda. Ja ho držím, vyťahuj. No vyťahuj. Je to na kameru, že som ho ináč chytil pod krk. Drž. Ja úplne zmínek, Oliver padne na ten sklenený stôl. Dobre. No poď. Amatéri. Dvaja si nevedia poradiť. Dobre, tretí ber. Však máš dve ruky, tak mu ich chytne. Bráško, vieš, aké má silné tie ruky? Ja jednu mu viem držať, ale dve nedám. To má z toho hemička. Počkaj, ja skúsim tretiu ruku. Ale taká cicina, vieš, že... Ja už som vovačko. Poď, Petrix, poď. Ja držím ruku a ty mi ťahaj. No Jimbo, poď. No. A už si dotiahol. Blázen. Žije ti tá fajka? Dobre. Musíš mu dať preč túto ruku. Jimbo, túto druhú ruku mu musíš pacifikovať. Už nemôže! Jimbo vo zraj. Zvládli sme to. Posledný raz skúsi. Alebo mal si páčiť, toto bolo naposledy. Cítice, takže na dneska sa s vami lúčime. Dobre, lásky. Love you very much.